Môžeme očakávať presne takéto rošady v zostave Belasich. Toto bola veľmi riskantná prihrávka a dobrá príležitosť pre Slobodu, ktorého som si všimol. Horšia pre hostí, tak to vyšiel ďaleko vedľa a brankár hostí s týmto zakončením. Snažil zakončovať, jeho strela bola zblokovaná. Na opačnej strane Odell trúfol si medzi dvojicu hráčov, neúspel. Červený si pekne obohral Odella aj ďalších a môže vystreliť. Zatiaľ najkrajšia akcia na dvakrát. Červený neprekonal Barulina, ale vyslúžil si aj najväčší potlesk. Pred brankovú čiaru, tuto ešte raz Červeného individuálna akcia, prehodenie v strednom pásme cez dvoch hráčov a zakončenie strelou a dorážka. Sme mohli vidieť nepríjemnú strelu Sergeja Šmelieva. Ešte stále hráč. Posledne menovaný v šanci, pozor a bohužiaľ je to 1-0 v prospech nášho dnešného súpera, v prospech hráčov hostí. Sean Collins je autorom gólu, ktorý tam zostal trestuhodne sám pred bránkou. No a jedným z hráčov, ktorý si pripíše asistenciu, bude určite výbornú príležitosť. Posledných 25 sekúnd. Celý čas zovierajú Belasi svojho supera počas presilovky vo vlastnom pásme. Teraz je to tam! David Buc sa síce potom dostal k puku, ale mám taký pocit, že puk sa dostal už za bránku, respektíve za bránkovú čiaru predtým z tej strely, takže puk už nakoniec doraziť nebolo treba. Pozrime si to z opakovaného záberu, pretože nie som si istý, neviem ako Indro. Takú nepríjemnú strelu, bolo by dobre prerušiť túto dobrú rozohrávku súpera. No najmä už vystredali 4 hráčov, pretože majú stredačku na tejto strane. Štepánek teraz dobre aj trošku so šťastím, pretože bol tam. Videli ešte strkanicu Janošika a Bočarova, potom ako Rosen v tom prvom prípade, kde dokázal aj streliť gól. Sersen. Teraz to bola dobrá strela, ešte backendová dorážka, ale nepodarilo sa Červenému ani z tej dorážky dopraviť puk do siete. No toto bola veľká škoda, veľká príležitosť, strela od modrej čiary a v podstate na dvakrát možnosť dorážky pre Ruda Červeného, ktorý veľmi dobre stál v dráhe streliť. Slonil, potom sa snažil aj tečovať, aj dorážať. Hrá sa už posledná trojminútovka v prostrednej časti hry a hodil by sa tam nejaký gól do šatne a je k nomu blízko David Buc, ktorý ho nakoniec úspešne strelil. Spomínali sme pri prvom góle Slovana, že Buc to tam doklepol, ale už spoza bránkovej čiary. Teraz ten jeho zásah bol veľmi dôležitý. David Buc si tentokrát naozaj pripisuje. Bol sám z očí v oči ruskému brankárovi Barulinovi. Škoda tejto strely. Spomínali sme to v prvej prestávke, že trošku presnosti. Na opačnej strane takisto prečíslenie, aj keď oveľa kratšie. A táto strela sa ujala. Bol to Rosen, najproduktívnejší hráč. Bohužiaľ, tu treba tvoriť. Naozaj je priestor na ľade. Puk prešiel až na Červeného. Opatrne hrajú na obidvoch stranách. Sukel! Ešte na dvakrát, na trikrát gól! 35 sekúnd pred koncom predĺženia. Matúš Sukel a jeho obrovská dravosť. Na prvýkrát neúspel, na druhýkrát neúspel a keď už sa zdalo, že spoza bránky to tam nemá ako dostať, tak nás všetky. Keď pustíš svojho hráča, tak ten má zrazu strašne veľa priestoru.